Kráľ Robert Bruce sedel porazený, triasol sa v chladnej, vlhkej jaskyni v škótskej Vysočine. Stratil bitku za bitkou, jeho armáda bola rozptýlená a jeho kráľovstvo ležalo v troskách. Všetka nádej ho zdalo opustila, jeho duch bol rovnako ťažký ako staroveké kamene okolo neho. Na čo to je? Zamumlal, jeho hlas bol dutý. Môj ľud trpí kvôli mne, som úplný prepadák. Zíral na strop jaskyne, stratený v zúfalstve. Nad ním začal malý pavúk nemožnú úlohu. Snažil sa utkať jemnú niť cez širokú medzeru k ďaleko položenému kamennému výčnelku. Král pozoroval, jeho vlastná bieda na okamih zabudnutá. Niť sa pretrhla. Malý pavúk spadol, ale rýchlo, bez váhania, vyliezol späť. Skúšal to znova a znova, pokúšal sa o rovnaký riskantný švih. 6-krát zlyhal, každá malá niť sa pretrhla. Za každým pavúk jednoducho vstal, zozbieral sily a skúsil to znova, nikdy sa nevzdal svojho jasného cieľa. Král pozoroval, v jeho zúfalom srdci sa rozhorela iskra niečoho nového. Na 7. pokus s neuveriteľnou trpezlivosťou malý pavúk konečne spojil svoju niť. Podarilo sa mu to, jeho krehký most bol teraz kompletný. Kráľa zasiahla silná, hromová myšlienka, ak sa malý, krehký pavúk môže toľkokrát snažiť prekonať zlyhanie, potom je taký. Cítil novú silu, horiaci uhlík odhodlania sa v ňom vznítil. Kráľ Robert vstal, jeho srdce bolo naplnené sviežou, neochvejnou odvahou. Zhromaždil svojich verných nasledovníkov, statočne bojoval a nakoniec, vďaka čistej vytrvalosti, získal späť svoje milované kráľovstvo, čím dokázal, že aj kráľ sa môže učiť od najmenšieho tvora. Tento legendárny príbeh nás učí, že pád nie je koniec, je to prostý kľúčový krok, šanca vstať silnejší a múdrejší. Rovnako ako vytrvalý pavúk, nikdy nesmieme prestať skúšať, bez ohľadu na to, koľkokrát spadneme. Ak vás inšpirovala neuveriteľná cesta kráľa Roberta, prihláste sa k odberu Slova Krepo pre ďalšie legendárne príbehy. Dajte like, ak dnes túto silnú lekciu uplatníte a komentujte, aký ďalší slávny príbeh by sme mali zdieľať.